je to možné. Je možné rozoznať, či vzťah má toxické prvky, vyvíja sa toxickým smerom, alebo je zdravý. Ono je totiž to rozdiel. Či máš vzťah s toxickým človekom, ktorý sa ťažko mení až vôbec, alebo máte vo vzťahu toxické prvky, ktoré sa dajú napraviť, opraviť, zmeniť, pokiaľ to robíte správne. Ale aby ste to zistili, tak vy potrebujete poznať ten rozdiel. To znamená, v určitej fázi, ako to vyzerá, je to zdravé, ako vyzerá ten vzťah, keď sa uberá toxicky. V tejto fázi to má prejavy tohto razenia, v tejto fázi to má tohto razenia. Jednoducho, dajte si emócie napríklad. Je absolútne toxické, keď ti niekto zakazuje cítiť to, čo cítiš, ale nástojí na tom, že to, čo cíti on alebo ona, je proste jediná pravda. Ale pozor, to sa dá aj inak interpretovať. Vlastne toto právo prežívať ti toxik dokáže úplne pretočiť. A ty, keď nepoznáš tie zákonitosti tej toxicity, tak si prestaneš stáť za svojím a necháš si akoby nahovoriť, že sa mýliš. Preto urobila som pre vás trilógiu 13 toxických fází a 13 rozdielov medzi zdravým a toxickým vzťahom. Keď ty sa pripravíš na to, keď ty si jednoducho naštuduješ tieto rozdiely, tak aj v momentoch, kedy má tá toxická strana tendenciu ťa presviečať, tak ty si to ustojíš. A ešte jeden veľký rozdiel. S toxickým človekom je vzťah veľmi náročný a nemá veľa šancí na to, aby sa zmenil. A preto, pokiaľ tam si príliš dlho a príliš veľa energie dávaš na to, aby sa zmenil ten vzťah, tak sa vyčerpáš a poškodí to len teba. Toxik z toho bude len... Moment, ide auto. Pupi, na stranu. Pupi, na stranu. Na stranu, pupi, na stranu. Na stranu, pupi. Aká si? Hello. Super, tak sme predišli zrazeniu. Výborne. A ty sa jednoducho... Pupi, ideme takto hore. Poď. A ty sa jednoducho naučíš... Poď. Ty sa jednoducho naučíš rozlišovať nie len v tom, či to je toxické alebo nie, či to zdravé alebo nie, ale aj či to je toxický človek alebo je to toxický prejav. S toxickým človekom moc nepohneš a v momente, keď to zistíš, tak je tvoja zodpovednosť sa stade čo najrýchlejšie vyviazať, ale takým spôsobom, aby ťa to neponičilo. Hlavne s ohľadom na svoju energiu. Pokiaľ sú to toxické prejavy, čož máme každý, a sme ochotní a schopní to zmeniť, tak ty máš tú možnosť, aby ste zapracovali na tých prejavoch. A to sa dá. To sa dá. To znamená, že sa zmenia, že sa ako vlak, keď ide nejakou líniou, nejakými kolajami, tak vy dáte výhybku z toxických zvykov, návykov do zdravých. Takže je rozdiel, či máte vo vzťahu toxické návyky, alebo ten vzťah je toxický. Takže niekde tu je link. Rozpoznaj, nauč sa, vidíme sa. Čaute!